Vítame vás pri ďalšom vydaní pravidelného prehľadu udalostí uplynulých dní v našom meste, ktorý pre vás pripravuje televízia Levoča. A tu je dnešná ponuka. K celoslovenskému štrajku učiteľov základných škôl sa pripojili aj pedagógovia z dvoch levočských škôl. V jubilejnom roku 115. výročia od vzniku Levočskej nemocnice sa konal už po 25. krát aj Levočský lekársky deň. Zdá sa to možno neuveriteľné, ale fakt je taký, že na námestí pred radnicou sa po dva dni zdržiavali 4 živé žraloky. Hudba, ktorá znela v Levoči, bola témou ďalšieho pokračovania cyklu Pohľady do minulosti. Študenti levočských stredných škôl súťažili o historicky prvý titul majstra v spoločenskej slovnej hre Scrabble. Mladší dorastenci hádzanárskeho klubu Slovan Levoča privítali minulú sobotu v domácom prostredí celok športového klubu Knoxville Sečovce. Viac o príbehu tohto duelu i situácii okolo mužskej hádzanej vám prinesieme v našej poslednej reportáži. Prajeme príjemné a nerušené sledovanie. Cieľom poukázať na zlý zdravotný stav školstva na Slovensku, ktorému podľa iniciatívy bratislavských učiteľov doterajšie vlády za 25 rokov nevenovali dostatočnú pozornosť, sa do celoslovenského štrajku zapojili aj základné školy v Levoči. Momentálne máme zatvorené dve základné školy, základnú školu Gašpara Hajna a základnú školu na ulici Franciscyho z organizačných dôvodov, pretože učitelia sa zapojili do iných aktivít, to znamená starajú sa dnes o svoje zdravie. Areál základnej školy na ulici Gašpara Hajna minulý štvrtok zýval prázdnotou a ticho, ktorým mlčali chodby i triedy, pripomínalo skôr víkendový než pracovný deň. V pondelok po vyriešení situácií sme oznámili riaditeľské voľno, bolo to zverejnené aj na web stránke školy a takisto aj zriadovateľovi a na kraji. Čiže vládne pokojná atmosféra, sice škola je zatvorená, učitelia sa zapojili do dňa zdravia. Mnohí šli darovať krv a ostatní navštívili lekára. Snaha učiteľov symbolicky cez svoj zdravotný stav upozorniť kompetentných na neriešenú situáciu v školstve našla u zdravotníkov pochopenie. Dnešný deň bol trošku výnimočný. My sme sa snažili z toho titulu, že dnes je Levočský lekársky deň, že všetci sa zúčastníme tých našich seminárov prednášok, čo sú pre nás pripravené a čo sme aj my sami autori niektorých prednášok, ale vzhľadom k tomu, že učitelia majú, tak by som povedal, taký neformálny štrajk týmto, že budú darovať krv, tak sme museli otvoriť naše brány, naše transfúzky a sme privítali asi až 8 až 10 učiteľov. Boli aj darcovia a privítali sme aj našich prvých darcov, ktorí aj slúbili, že budú naďalej už aj deť počas strajku aj každé 4 mesiace navštevovať naše oddelenie, takže za čo im ďakujem. Ja som už dlho chcela ísť darovať krv, chodila som počas vysokej školy darovať stále s partiou, od rána sme tu čakali a boli sme poslední 4. Ja som ho strávila na transfúznej stanici ako prvodarkyňa. Po novembrovej nežnej revolúcii, ktorej 26. výročie sme si minulý týždeň pripomenuli, sa slovenské školstvo dostalo do situácie, v ktorej protestujúci učitelia požadujú od vlády zvýšenie tarifných platov, navýšenie rozpočtu škôl s cieľom vyrovnať existujúce rozdiely v ich vybavenosti, ale aj opätovné zavedenie kreditného systému. Toto sme vlastne chceli týmto krokom vyjadriť nesúhlas s našim školstvom a s postojom. A ešte by som bola oveľa radšej, keby to bolo 25. novembra, lebo vtedy je to testovanie 5 a s tým už vôbec nesúhlasím, lebo učíme 5-ako a 9-ako a myslím si, že to testovanie 5 je nezmyselné. Ja som optimistka a verím, že sa to zlepší. Školská brána nedostupná za uzamknutými mrežami zostala minulý štvrtok aj v základnej škole na Franciscyho ulici. Učitelia sa rozhodli, že pôjdu darovať krv. Nechcem to nejak bližšie komentovať, vieme, aká je situácia v školstve, vieme, že povolanie učiteľa je nedocenené a chcú aj takýmto spôsobom prejaviť určitý možno taký apel na vedenie ministerstva školstva, aby zabezpečilo možno vyššie finančné hodnotenie, ale predovšetkým kredit učiteľskému povolaniu. Jedinou školou zriadovateľskej pôsobnosti mesta, v ktorej riadne prebiehalo vyučovanie, bola základná škola na námestí Štefana Kluberta. Áno, učíme v škole. Dokonca máme klasifikačnú poradu, takže všetko si chystáme na pobede. Pedagogický zbor je kľudný, môžem povedať, neviem, či disciplinovaný, ale kľudný. Jasne, že nie sú spokojní, ale tichučko to znášajú a čakajú, že bude lepšie. V pondelok sme spolu rozprávali, oslovila som kolegov, že či sa chystajú vo štvrtok na lekárske vyšetrenie alebo darovať krv.
tvárili sa, že ako o ničom nevedia, a skôr ten ich postoj bol k tomuto dňu negatívny, to znamená, neprejavili záujem, že chcú ísť na lekárske vyšetrenie. Na miesto vyučovania by však väčšina opýtaných žiakov radšej doma odpočívala. Lebo aj my chceme mať voľno. Chcete sa učiť, ako dozvedieť sa nové veci? Nie. Ty sa chceš učiť? Nie. Ja by som chcela mať voľno. A čo by si dneska robila? Spala. Ak sa požiadavkami učiteľov vláda nebude zaoberať, tí by vo svojom proteste mali pokračovať aj 10. decembra, a to tým, že v daný deň nebudú svojich žiakov vzdelávať, iba ich vychovávať. Levočská nemocnica v jubilejnom 115. roku svojej existencie usporiadala minulý štvrtok už po 25. krát Levočský lekársky deň, ktorý bol na rozdiel od predošlých troch monotematicky zameraných ročníkov tentoraz multiodborový. Je tu detské, je tu interné, je tu laboratórna diagnostika, je tu diagnostika rentgenologická a posledná sekcia je rehabilitácia. Myslím si, že ozaj to má zmysel ísť na 5-6 sekcií po jednotlivých odbornostiach a nie jednoodborová. Lebo tým pádom je aj široko spektrálna možnosť príchodu lekárov z okolia. V sekcii zdravotných sestier a medicínsko-technických pracovníkov bolo odprezentovaných 25 príspevkov a v lekárskej odznelo 23 odborných prednášok lekárov špecialistov. Sa nám podarilo dostať sem ľudí z Košickej univerzity, nemocnice z Prešovskej fakultky, z nemocnice Šaca, z Popradu, zo Zvolena, v rámci laboratórnych činností z našich partnerských laboratóri AGEL. Význam tohto podujatia v príhovore ocenil aj primátor ako zástupca menšinového akcionára mesta Levoča. Tento lekársky deň, ktorý sa odohráva dnes, môžeme povedať v takom jubilejnom 115. ročníku od založenia našej nemocnice. Je to spôsob, ako odborne povzbudiť zamestnancov nemocnice, lebo nie je to iba o lekároch, je to aj o zdravotnom personále, čiže o zdravotných sestrach. Povzbudiť, aby naozaj sa odborne vzdelávali, aby dokázali tým najlepším, môžeme povedať najunikátnejším spôsobom pomôcť tým koncovým užívateľom, čiže pacientom. Podľa predsedu predstavenstva väčšinového akcionára spoločnosti AGEL kvalita poskytovanej zdravotnej starostlivosti by mala ďalej rásť aj vďaka novým spolupracujúcim nemocniciam. No, spoločnosť AGEL Slovensko v tejto chvíli provozuje na Slovensku 4 nemocnice, ktoré sú takový ten základ, ktoré sme tady prebrali. V posledných dnech môžu konstatovať, že začal proces prebírání 3 ďalších nemocníc, ktoré sú súčasti holdingu Telosovo. Je to nemocnice Šaca, nemocnice Bánovce a nemocnice Handlová. Veľkým prínosom by mala byť už v najbližšom období kooperácia s nemocnicou Šaca. Nemocnice Šaca je špičkovým zdravotníckým zařízením tady na východu Slovenska, takže ja si myslím, že jak nemocnice Levoča, tak ostatní naše nemocnice mají teďka takového veľkého bratra, ktorý im môže pomáhať jak svými skúsenostmi, tak portfóliem svých služeb, a tá spolupráce povede hlavne k tomu, že pacienti budú mať isté rozšírené zázemí, kam mohou byť odesíláni v prípade, že tá služba není poskytovaná v tej ktorej nemocnici, ktorou teď provozujeme. Moja predstava na spoluprácu so Šacou je v tejto oblasti proste skúsiť odborne spolupracovať, skúsiť zistiť možno aj niektoré procesy, ktoré tam majú oni nastavené, či sa nedajú aplikovať u nás. Zámer je urobiť malú Šacu spíš Tatry. To znamená, malá Šaca znamená, že tí ľudia tu nebudú chodiť len z Levočského okresu, ale budú chodiť za lekármi aj za podmienkami zo širšieho okolia, či to bude Poprad, Kežmarok, Spíska Nová Ves, alebo aj časti Prešovského kraja, keďže tá diaľnica momentálne nás spája, takže dosah Levočskej nemocnice z okolia 50 km popri diaľnice je 20 minút. Tak. Jedným z ďalších krokov potvrdzujúcich tento trend je i pripravované spustenie pracoviska magnetickej rezonancie, za ktorou museli tu naši pacienti dochádzať až do Prešova, Košíc či Banskej Bystrice. Toto už je nezvratný proces, pretože nemocnica už podpísala príslušné zmluvy na to, aby magnetická rezonancia tu za 3 mesiace začala fungovať. Toto je v rámci diagnostiky o hodný kus vyššie, pretože sa posúvame na úroveň znova fakultných a univerzitných nemocníc v rámci diagnostiky, čo je veľmi nevyhnutné na to, aby sme vedeli ďalej rozvíjať neurológiu, aj psychiatriu, aj chirurgické odbory.
Je vidieť, že naozaj management nemocnice robí všetko, čo môže a kvalita zdravotnej starostlivosti sa naozaj z roka na rok zvyšuje. 115. Levočský lekársky deň vyvrcholil spoločenským večerom, v úvode ktorého pokračovala nová tradícia oceňovania štyroch zamestnancov nemocnice. V kategórii lekár si ocenenie prevzal primár urologického oddelenia dr. Ladislav Haas. V kategórii zdravotná sestra Ľudmila Koršňáková. V kategórii medicínsko-technický pracovník Daniela Hudáková. No a v poslednej kategórii nezdravotnícky pracovník Galina Barbuščáková. Oceneným blahoželá aj televízia Levoča. Vidieť žraloky na vlastné oči a k tomu ešte v Levoči nie je až také nereálne. Táto možnosť sa v priemere ponúka síce len raz za 4 roky, a to vďaka Francúzovi so slovenskými koreňmi Fabriceovi Lesie. Jeho modrý kamión už pol dekády brázdi nie len po slovenských mestách, ale i v okolitých krajinách. Ale už o 97. som prvýkrát išiel so žralokmi na Slovensku. Potom som skončil, som išiel do Francúzska, pokračoval som ešte školu, biológia škola. Od tento rok začiatok som začal robiť na Slovensku. Jeho akvárium na kolesách má objem úctyhodných 15 000 litrov morskej vody, v ktorej chová 4 druhy žralokov. Najväčší je žralok Fuzati, ktorý merá 2,30 m, váži 160 kg. Druhý je žralok Koralovi, má okolo 1,80 m. Tretie žralok Leopard Ditti má 1,40 a najmenší má okolo 1,95 cm. Meter, to je žralok Černej plutvy. K žralokom prišiel Fabrice tak, že ich v podstate zachránil pred istou smrťou. Ten najväčší, on bol, ja som zachránil od tento ropná katastrofa mexický. Zaujím. A boli tri, som išiel tam a hovorili, že sa nie liečiť, lebo boli plené z nafta v repa. Tak sme čistili, robili sme také antibiotické terapie, vitamíny, všetko, a dvaja neprežili a tento prežil. A ostatné boli zrazené od vertula alebo sitko, také veci, no ja som šil. So vzájomným spolužitím tieto tri samce a jedna samica problém nemajú, nakoľko druhovo žijú na úplne iných miestach planéty. Preto som byl takto, aby sobrikací žralky nezvykne sa stretnúť do príroda. Tak aspoň nemajú také problémy, že sa bijú. Bili sa, dva, tri krát iba, je trošku. Ale aby pre nich boli také, už teraz sú zvyknuté spolu. Aj napriek povesti zabijakov tieto živočíchy vo svojom prirodzenom prostredí nežerú tak často ako vo Fabriceovom akváriu. Len samozrejme morské ryby majú, ale dám ešte, lebo tí morské ryby, ktoré dávam, sú mrazané od začiatok, aby nenosili za sebou parazit. Ale musím dávať tam, napríklad dám tam jód, kelp, sa volá, vitamín, čo potrebujú, aby mali presne ich ako organizmus, aby boli ako optimálne. Stav. Zvláštnosťou žralokov, ktorej skúmaním sa zaoberajú celé vedecké týmy, je ich silný a účinný imunitný systém, vďaka ktorému im nehrozí napríklad taká rakovina. Ľahko ich však môže zabiť stres. Žraloky napríklad, oni nemôžu dostať pre chorobu. Neistuje žralok chorý, neexistuje. Môže iba, ale oni sú veľmi citliví na stres. Ľahké môže zdochnúť od infarkt, napríklad, že stres a zdochnú. Preto kedy mali stres, tu už dochli už dávno. Proste také kľúmie, lebo som všetko reproduktoval tento more, ako ten prúd. Preto mám také silné šerpadlo, ktoré ide hore do dole. A oni ešte žijú, more, ako ich prírodné miesto, je také pred zemi. Znamená, že majú malý priestor, vždy tak žijú takto, vždy okolo takto. Žraloky si na Fabrice postupne zvykli a ako hovorí dnes, nemá problém s nimi aj plávať. Ja chodím s nimi plávať, ja som začal asi 6 mesiacov som pomaly, aby sa zvykli na mňa. Potom som išiel vnútri. Už teraz môžem manipulovať. Napríklad ja a moje chlapci, ako mám dve deti, mali 6 a 8 rokov, išli z začiatok. Už teraz není problém, môžu robiť čo chcú. Ale niekto druhý ide, útočí. Lebo mám kamarád, ktorý chcel ísť raz, z televízia tiež, a išli na nich, útočili. Ja môžem robiť čo chcem, idem tam, látka, môžem aj pre vás ísť, keď chcete. Môžem vás normálne ukázať. Fabrice patrí medzi tých, ktorí upozorňujú na to, že stavy žralokov neustále klesajú, čo v konečnom dôsledku destabilizuje celý ekosystém morí, no nie len ich. Ročne človek zabíja okolo 100 milión kusov žraloky. 100 milión kusov. A kedy je neodá maximálne 5 až 10 ľudí,
zomrú kvôli žraloky. To je rozdiel. Kto je zabiják? Potom človek alebo žralok. A je problém, že toto destabilizuje celý ekosystém, lebo žralok, kedy sú chorí ryby, zožere a ostatné ryby nie sú chorí. Viete, on reguluje ten príroda. Najčastejšími divákmi jeho akvária sú školské skupiny v rámci vyučovania alebo vo voľnom čase deti aj s rodičmi. Mali chcel vidieť žraloky. Bol zvedavý, tak sme prišli. Vás nejakým spôsobom žraloky nejako fascinujú alebo upútajú? Mňa nie, malého len. No ako sa ti páčia žraloky? Dobre. Čo je na nich zaujímavé na tých žralokoch pre teba? Tak sú veľké. Z Levoče putoval Fabris do susedného Poľska, no jeho snom je postaviť stabilné akvárium niekde na Slovensku, ktoré si obľúbil. Hudba, ktorá znela v stredovekej Levoči, bola témou ďalšieho pokračovania cyklu pohľadov do minulosti. Prednášajúcou bola tentoraz doktorka Petojecová Matúšová. Pani doktorka Janka Petojecová je minimálne v tých kruhoch archívno-muzeálno a iných hudobných veľmi známa, lebo sa venuje výskumu staršej muziky. A pre nás je potešujúce, že zamerala svoju pozornosť na Spiš. Ten bol špecifický svojou multietnicitou, ktorá sa premietla aj do hudobnej kultúry. Ktorá sa už v 16. a 17. storočí prejavovala ako kultúra, ktorú pestovala nemecká cirkevná obec, slovenská cirkevná obec, každý v svojom jazyku. Dôležitú úlohu mali v tej dobe spišskí organisti, ktorí boli zároveň hudobnými skladateľmi európskeho významu. Napríklad Samuel Markfellner v Levočskom kostole svätého Jakuba, alebo Ján Šimrák, organista v Spišskom Podhradi. To boli renomovaní skladatelia, ktorých diela boli známe aj inde v Európe. Napríklad v Sedmohradsku sa zachovali diela Jána Šimráka a vo Vroclavi sa zachovalo dokonca informácia, že jeho žalm sa predvádzal ako vo veľkom obsadení vokálno-inštrumentálne. Tento žalm sa zachoval v Levočskej zbierke hudobnín v tabulatúrnom pramení. My ho dokážeme dnes prepísať a ja som jeho kritickú edíciu vydala. Nám môže byť len ľúto, že napríklad skladbu Šimráckého, ktorú vytvoril tu, ale v podstate, ako bolo povedané, ukážka zaznela v roku 2011, sa chopili talianskí umelci, ktorí zobrali tú skladbu a nahrali. Mohli nahrať Haydna, mohli nahrať niečo iné, oni nahrali Šimráckého a nahrali to krásne. Prečo my nedokážeme? Ľudia sú, kvalitné hlasy sú. Prečo sa nedokážeme, prečo není záujem od publika? To je tá kultúrnosť, ktorá možno trochu chýba. Skúmanie hudobnej histórie Spiša v Levočskom hudobnom archíve viedlo k objaveniu básne Samuela Markfellnera, ktorej obsah v konečnom dôsledku prepisuje doteraz známu históriu hudby. Sa s nej dozvedáme rôzne aj muzikologické termíny, ako slovo klavír, ktoré fungovalo v takomto stvare s C a dvojitým V, slovo tabulatúra, ako 5 prstov, že teda sa hralo na klavíri, akým spôsobom sa interpretovalo na klavíri. 5 prstov používal už Samuel Markfellner a nie až od čias Johana Sebastiana Bacha, lebo do dnes sme mali také informácie. Výskumy doktorky Petelcovej iba potvrdzujú, že Spiš bol v stredoveku v centre nielen obchodného, ale aj kultúrneho diania. Tých skladateľov je vyše 200 a ich skladieb v Levočskej zbierke hudobnín, tak to je dôkazom, že to bola hudba na vysokej európskej úrovni. Znova ma len presvedčila o tom, jak je dôležité si uvedomovať, že tu nebolo vzduchoprázdno a že sme v rámci Európy teritorium, ktoré má čo povedať všetkým tým ostatným. Je nadmieru dôležité, aby sme si to my uvedomovali. A poviem to tak učiteľsky, vtlkať ľuďom do hlavy, že to všetko je aj naša história a na to by sme mali byť trošku aj hrdí. Dnes sa zdá, že Levoča trochu spí, je to regionálne mesto a podobne, ale naozaj má tú históriu bohatú a Spiš ako taký samotný vďaka bohatstvu, obchodu, významu bol v centre a kontaktoval vlastne s celým vtedy známym svetom, či už v stredoveku alebo v ránom novoveku. A na záver ešte krátka pozvánka. Už túto nedeľu, prvú adventnú, sa bude konať benefičný adventný večer v múzeu. Koncert pripravujeme ako koncert pani Kandračovej, ktorý bude ako výťažok venovaný deťom, ktoré sú trpia nejakým postihnutím a na toto vás pozývame. Súčasťou večera je aj vernisáž výstavy Staré a nové venovanej starým a novým technológiám vo fotografovaní.
Vytvárať slová sa učíme už od útleho detstva a s pribúdajúcim vekom táto schopnosť narastá, dokonca je merateľná formou súťaží. Stačí spomenúť v našich končinách známu hru Meno, mesto, zviera, vec či slovnú kombinačnú hru Scrabble. Jej prepracované pravidlá využili organizátori pri historicky asi prvých majstrovstvách študentov levočských stredných škôl. Ich iniciátorom bol pedagóg, básnik a vydavateľ Peter Milčák, momentálne pôsobiaci na strednej odbornej škole majstra Pavla. Myslím si, že slovenčina je jedným z najkrajších jazykov na svete a že sa o ňu veľmi nestaráme. V čase, keď mladí ľudia často komunikujú prostredníctvom sociálnych médií, takže napríklad nepíšu, nepoužívajú diakritiku a istým spôsobom sa táto slovenčina deformuje. No a toto je možnosť, ako si slovenský jazyk rozvíjať, ako si zlepšovať slovnú zásobu, ako si upevňovať gramatické pravidlá. Táto súťaž je za posledné roky asi jednou z mála, kde sa mohli na inej ako športovej úrovni stretnúť žiaci väčšiny levočských stredných škôl. Myslím, že je to dobrý nápad, že sa vlastne žiaci otestujú, ako majú slovnú zásobu. Skvelá súťaž, je nová a je to zase niečo iné, čo môžu robiť aj stredoškoláci, čoho je v dnešnej dobe už dosť málo. A mňa chodím na také súťaže, prvýkrát som na také a som rád, že som tu nebol. Ak si predsvedčím doslovnú zásobu, že čo vlastne viem. Okrem strednej odbornej školy majstra Pavla sa na organizácii podujatia podieľala i mestská knižnica patriaca pod kultúrne stredisko, ktoré poskytlo atraktívne priestory mestskej galérie. Je tu veľmi príjemná atmosféra. Myslím si, že žiaci nemohli mať lepšie a príjemnejšie prostredie, ako je práve tu. Určite, toto je výborný priestor na takúto súťaž, lebo to je súťaž, ktorú by som celkom pokojne prirovnal ku kráľovskej hre, ktorou je šach. Úlohou troch až štyroch hráčov je tvoriť slová prikladaním písmen na hraciu plochu. Každé písmeno má určenú bodovú hodnotu. Navyše sú na hracej ploche prémiové políčka, ktoré znásobujú hodnotu písmena, ale aj celého vytvoreného slova a vyhráva ten hráč, ktorý nazbiera najviac bodov. Vyžaduje si tiež sústredenie, taktiku, aj kúsok šťastia samozrejme. Mať slovnú zásobu, poznať gramatické pravidlá, to všetko sa ráta. A naozaj aj posledné položené písmenko na hracie pole môže rozhodnúť o tom, kto bude víťazom. Podľa skúsenej učiteľky je táto hra v časovo obmedzenej podobe použiteľná aj vo vyučovacom procese. Táto hra sa dá použiť vo viacerých fázach hodiny jazyka. Môže byť takou fázou motivačnou v úvode hodiny. Môže byť využitá ako fáza fixačná na konci vyučovacej hodiny, len s limitovaným počtom písmen. V súťaže sa zúčastnilo 14 študentov, rozdelených do 4 skupín, ktorí súťažili o miestenky zaručujúce účasť vo finále o stredoškolského majstra v Scrabble. Ako sa viac raz ukázalo, nevyhnutnou súčasťou súťaže bol aj slovník slovenského jazyka. Pretože niekedy sa stane, že ani rozhodca si nie je úplne istý spisovnosťou konkrétneho slova a preto je nevyhnutné využiť tento slovník. Po asi pol druhá hodiny trvajúcom nominačnom kole bolo jasné, že do finále postúpili Daniela Filická, Patrik Brnčal, Daniel Chovanec a Matej Bobko. Ako samotní finalisti priznali, túto hru nijak špeciálne netrénovali. Ja som to hrala asi párkrát v živote a ja som spokojná. Asi tak pred 3 rokmi, 4 doma s rodičmi a tak. Prvýkrát nie, ale veľakrát som to nehral, sa priznám. Súťaž napokon dopadla tak, ako nikto nečakal. Víťazom sa stal úplný nováčik. Matej Bobko je víťazom, Patrik Brnčal je druhý, hej, a rozdiel bol ten jednobodový, teda 175 a 176 bodov. Tuto hru som hral prvýkrát v živote a hneď som vyhral, takže som šťastný. Je to veľmi zaujímavé. Určite by sa malo viacej takýchto súťaží organizovať. Víťazovi, ale aj finalistom blahoželáme a prajeme tejto súťaži i jej organizátorom, aby sa z nej stala tradícia. Deficit mužskej hádzanej vám dnes kompenzujeme reportážou zo zápasu mladších dorastencov Slovana Levoča v modrých dresoch proti celku športového klubu Knoxville Sečovce v bielých dresoch. Hosťom pred zápasom patrila priebežne 6. pozícia, kým domáci boli poslední 12. Tabuľkovým pozíciám družstiev napokon zodpovedal aj priebeh celého duelu. Na otvárací gól hosti síce ešte domáci odpovedali šubom na 1-1, no potom prišlo dlhých 11 minút, počas ktorých Sečovčania nasúkali do Tejbusovej brány 7 gólov, kým druhý gól domácich prišiel až v 13. minúte. Potom znova prišla 5-gólová séria hosti, kým v 20. minúte znižoval nepriaznivé skóre tretím gólom domáci Gonda.
Aj posledných 10 minút prvého dejstva patrilo Sečovciam. Tie najmä zásluhou 6-gólového polču vyhrali polčas rozdielom triedy v pomere 19-5. Skóre druhého dejstva otváral domáci Šuba a na prekvapenie počas úvodných 7 minút hrali chlapci v modrom vyrovnanú partiu, počas ktorých oba týmy zaznamenali po 3 góly. Znova však prišla 5-gólová séria hostí, než padol 9. domáci úspech z ruky Čarného. Levočania síce gólovo v ďalšej fáze zaostávali za svojim súperom, no slúži im k úcti, že nehodili flintu do žita a počet gólov do siete Sečoviec zvýšili viac než dvojnásobne. Zásluhu na to mali Kumer a Čarný, z ktorých sa každý dokázal 4 gólmi presadiť aj proti robustnejšej obrane hostí, ktorí mali vekovo i fyzicky vyspelejších hráčov. Sečovce napokon vyhrali nad Levočou rozdielom triedy 41-17. Myslím si, že sme podali celkom solidný výkon. Prejavila sa väčšia skúsenosť našich hráčov a hlavne taká väčšia vôľa po víťazstve. Nebol to nejaký oslnivý výkon, ale myslím si, že dnes si zahrali všetci hráči. Prestriedali sme celé mužstvo. Zápas splnil pre nás, čo sme čakali. V čom ste videli vy nedostatky Levočiek? V prvom rade určite v bráne a v neposlednom rade je veľmi ťažké odohrať v šiestich ľuďoch celý zápas. Tam je cítiť potom tá únava na chlapcov. To je družstvo, ktoré je na špici prvoligovej tabulky. Má širší káder a bolo viditeľne lepšie. My máme problémy 3 zranených hráčov. Takže výkon taký, aký bol, naviac asi nemáme. My máme aj z kategórie starších žiakov 2 chlapcov a ten rozdiel je viditeľný. Najlepším strelcom zápasu bol 10-gólový Sečovčan Polča, ktorému s 8 gólmi sekundoval Tkáč. 6 presných zásahov zaznamenal v domácich farbách Kumer a 4 pridal Čarný. Zápas mladších dorastencov bol posledným hádzanárskym duelom pred zimnou prestávkou. Možno sa po nej dočkáme znova aj prvoligovej mužskej hádzanej, ktorá je teraz v patovej situácii. Myslím si, že to je nespravodlivé voči východu. Už so viac ľudí vyjadrilo k tomu, že vlastne pochovali ligu na východe. Je na škodu veci, že vlastne pre jedno, dve družstva na západnom Slovensku sa nehrá celoslovenská liga. Keď to dokážu ženy utiahnuť, prečo by to nedokázali muži utiahnuť? Ja furt tomu nerozumiem a neviem potom skade sú hráčov do tej extra ligy, keď nebudeme vychovávať v prvej lige hráčov. Tá celoslovenská liga predsa by mala jakú tú úroveň takú. Bude sa musieť zväzť nad tým zamyslieť, lebo vlastne východ futbol bašta tej hádzanej, aj keď si zoberieme reprezentantov, väčšina je z východu. Mne niekedy to celé, čo sa udialo, sa zdá, že je to jeden veľký žart na náš úkor. S tou situáciou nie som spokojný kvôli chlapcom, lebo chlapci stoja, ktorí chcú hrať a je to začiatok rozvratu celej hádzanej v Levoči. To je dôvod, prečo ma to mrzí. My sme sa obrátili na ministerstvo školstva a športu s tým, že financovanie športu je zo štátu, tak sme očakávali aj nejaký postoj. Vyjadrenie ministerstva s odkazom na zväz ako občianske združenie mi pripadá maximálne korektné. Veľa si Levočania sľubujú od pripravovaného decembrového rokovania exekutívy zväzu v Prešove. Samozrejme očakávame od toho aspoň situáciu, ktorá by pomohla v tej jarnej časti nášmu družstvu hrať. Sme tí, ktorí vlastne nič sme neporušili, splnili sme všetky pravidlá, podmienky hádzanárskeho zväzu a to, že nejaké družstvo povie, že nebude cestovať na východ, nie je záležitosť na trestanie nás, ale hádam tých družstiev, ktoré vlastne odmietajú túto súťaž. Ostáva teda dúfať, že kompetentní zo Slovenského zväzu hádzanej sa konečne prebudia a na jar uvidíme prvoligovú mužskú hádzanú znova aj v Levoči. Pre dnešok sa lúčime a ďakujeme za pozornosť. S ďalším vydaním Levočského týždenníka prídeme znova v posledný novembrový pondelok. Dovtedy majte úspešný predadventný týždeň.